Servus Angelina. Čau, Brett. No čo? Ako ide tvoj nápad? Ide celkom potenciálne sa to vyvíja a celkom sa mi to páči. Už sme uploadli nejaké prvé riešenia a odpovede na otázky v biznis inkubátori v dielni, ale neviem ani za nič na svete sa dostať k tomu, ako si zobrazím to riešenie. Už asi viem, čo myslíš. No, prvé, čo spravíš, vidím, To že... viem, to viem. Čo spravíš? Prihlásim sa do systému. No tak poď na to. Angelina, počítač si všetko pamätá. Máš veľmi múdry počítač. No dobre. No, podľa toho teda, čo usudzujem, tak idem do biznis inkubátora Áno. a teraz neviem, čo ďalej. No v dielni si ten tvoj nápad, tú tvoju myšlienku opracúvala a teraz chceš vidieť, ako vyzerá, áno? Áno, No až ju máš v dielni zverejnenú, to je ten prvý krok, pozrieme sa na to, áno. je to tam, áno. Tak, vypracovaná, máš značené, že je vypracovaná, tak pôjdeš do amfiteátra. To je tá druhá možnosť, ten druhý nástroj. Áno, Amfik. No a stačí už iba čítať. Ako vidíš, umožní ti predstaviť, ponúknuť máš tvoj nápad potenciálnym investorom. Áno, čiže klikneš si na to a už tu vidíš, tu ty sa naťahuješ týmto jedným nápadom. to je zase tá istá tabuľka. Tá istá tabulka. Veľmi jednoduchá však. Áno, Len tu už neupravuješ riešenie, ale chceš ho samozrejme zobraziť. O to ti išlo však. áno. No Tak tak si kliknem na prezentáciu. Tak. Tu máš to video, ktoré si tam dala. Vidím, že máš že aj nejaké odpovede na otázky. To ale tak veľmi stručne, ale to video tam je, áno. Dobre. Dobre. Tak čo teraz s tým? No teraz, ak už máš nejaké odpovede na otázky, môžeš požiadať nejakých ľudí, aby ti to zhodnotili. Čo povieš na toto? To sa mi páči a na to sú tu aj tie hviezdičky. V podstate áno. Tí ľudia, ktorým sa to zobrazí, to môžu ohodnotiť. Takto Aha. jednoducho. A kto môžu byť tí ľudia? To sa volá tzv. BOD, Board of Advisors, alebo tvoja dozorná rada, alebo inak povedané ešte rada poradcov, ktorú si sama definuješ. Aha, tak mi Chceš to niečo ukáž. také? Ukáž mi to, áno. Jasné, takto ideš do inkubátora a Feed Forward. Ak poznáš spätnú väzbu, tak Feed Forward je niečo opačné. Ono ti nehovorí, čo by si mohla zlepšiť z minulosti, ale čo môžeš do budúcna spraviť inak ešte. Aha, a to je... Čiže nebude ti hovoriť, čo si spravila zle, ale čo máš robiť na tom ešte lepšie. Čiže ak si tu nadefinuješ nejakých ľudí, tí si prečítajú tvoje odpovede a navrhnú ti nejaké nápady, čo by si s tým dalo ešte robiť. Máš Aha, niečo také záujem? jasné, že mám. No tak keď sme už v tom inkubátore Feed Forwarde, tak tu máš jednoduchú tabulku, kto sú tvoji biódy. Ako vidím, tak už ma tam máš nahodeného. No, tak teba mám, vieš, láska. Dobre. Ale vieš čo? My máme úplne skvelého učiteľa, taký mladý vedec, ten Kováč, vieš. Tak toho by som si tam chcela pridať. No dobre. Mm, tak v tom prípade ideš do tejto ponuky nový člen BOD. Aha, je to celkom logické. Áno, stačí čítať, naozaj, je to veľmi prehľadné. A dávaš si základné údaje o ňom. Čiže musíš vedieť samozrejme, koho oslovuješ, áno? No Čiže jaj. ideme toho mladého vedca, áno? Vieš, z akej organizácie? No, on je v podstate študuje na ekonomickej fakulte, ale potom je aj v Unii Á, 2010. tak ho dáme ako mladého vedca však. No, Dobre. A vieš na ňoho aj e-mail? juraj.sk. No, výborné. Dáš to uložiť a ako náhle to máš takto spravené a vidíš Aha, už sa mi v tam tabulke, zobrazil. áno, že je tam. A dá sa aj vymazávať? Samozrejme, označíš si a vymažeš. Ale my to samozrejme teraz asi nechceme však. Nie, iba som to tam videla. No tak poď teraz naspäť na inkubátor Feed Forward, tu máš túto spodnú ponuku. Áno, v tejto zelenej časti. Tak. No a tu vidíš, Asi si tam zase zobraziť riešenie. áno. Logicky, kde si prestala, tak tam budeš pokračovať. No a teraz ideš inkubátor Feed Forward. Dôležité, aby to bolo v tejto žltej časti. Áno. Áno. Klikneš si na to
a tu máš zoznam. Čiže môžeš osloviť mňa aj pána Kováča. Ja by som ho chcela osloviť. Čo hovorí na video? Či sa No. mu páči alebo nie. Dobre. Tak si ho dáš jednoducho osloviť. Tu máš ešte nejaký text mailu, ktorý môže k tomu pripojiť k tomu osloveniu. Môžem to aj zmeniť? Samozrejme, v tejto bielej časti to môžeš meniť. A tu dole, to je tá petička k tomu, to je automaticky pridaný text, kde keď on na to klikne, tak sa mu zobrazí tvoje riešenie. Ja by som chcela dať smajlíka pre mladého vedca. Tak mu dáme, kde mu dáme smajlíka? Zaďakujem? Zaďakujem. Dobre. Tak už tam má smajlíka. A teraz to jednoducho iba odošleš. A tu je ten link, áno? Áno, tu na spodku máš link, na ktorý bude pripojený na koniec mailu a on keď sa na to klikne, tak uvidí tvoje zadanie. Čiže uvidí to, čo sa mne zobrazí v Amfiku, ak to správne chápem. Presne tak, presne tak. Ty kokos. Odoslať a vidíš, odoslanie oslovenia bolo úspešné. No a teraz Aha. pre teba je dôležité, že keď ten človek si pozrie to tvoje zadanie, to tvoje riešenie na zadanie, tak ho môže hodnotiť buď to numericky na stupnici od 1 do 10, čo je pre teba ako nejaké také smerodajné. A samozrejme, ak ti dá nejaké to hodnotenie aj 4, tak samozrejme môžeš vždy ešte pripojiť k tomu slovné hodnotenie. Teda No ty sa dozvieš- jasné, aby som vedela, že čo mám zlepšiť. Áno, presne tak. Čiže ak budeš mať 4, napíše ti, čo máš zlepšiť. Ak budeš mať 10, môžete aspoň napísať, že je to vynikajúce. To je úplne geniálny nástroj. No veď A kde, samozrejme. a kde uvidím to hodnotenie? To hodnotenie uvidíš inkubátor Amfík a opäť, keď si dáš zobraziť riešenie, tak budeš mať na spodku hodnotenia tých ľudí. Momentálne ešte, ale samozrejme nestihol hodnotiť, však sme to poslali iba pred minútou, takže ešte to nemáš. Aha, dobre. Čiže sleduj tento IT inkubátor zajtra celý deň. Ja si myslím, že zajtra to určite ohodnotí. Ďakujem, Brad. Za málo, keď budeš čokoľvek potrebovať, stačí sa ozvať. Veď vieš. Jasné. Stačí zakričať z kuchyne. Ďakujem.